Vieš čo? A? Kolega ma pozval na obed. Ale kam? Už neviem, ale nikam nejdem. Prečo mala by si ísť? Nemusíš stále jedávať v tom malom bufete. No čo? Ale s ním nejdem. Je nepríjemný? No, je príliš milý. Tak potom, čo je problém? Je to fajn obed v reštike s milým kolegom? To počkaj, počkaj, ale on má bočné úmysly. Samozrejme, že mám. Si neodolateľná. Podaj mi županu. Prosím ťa, určite ťa chce len lepšie spoznať. Za každým jedlom nemusí byť hneď sex. Podstatné je, kam mu dovolíš zájsť ty. Múdro hovoríš? Ako vždy. No počkaj, a čo ty? Ti ma už balila nejaká tvoja kolegyňa? A kto? No kto? Ako sa volá? Martina. Martina? A tiež ma raz niekam pozvala. Kam? Ale na Jamajku, na 2 týždne. Ale odmietol si, nie? Neodmietol.